Ahojte, volám sa Karol, sedím doma na APN-ke a v rámci rekonvalescencie mám napísané aj sedenie, tak v rámci toho sedenia budem dokumentovať to, ako som sa na APN-ku dostal, ako sa zranenie lieči, čo všetko robím a akým spôsobom v podstate sa dať zo zlomenej nohy čo najskôr dokopy, aby človek vedel fungovať, čo všetko trápi, čo všetko nejakým spôsobom rieši. Takže touto cestou sa to snažím nazdieľať aj pre iných pacientov, ktorí sa zlomili. Takže ako sa to stalo? No, štandardne po robote som bol na tréningu nedlhom, asi niečo okolo hodinky, a začalo nám pršať, tak sme sa zradze vracali na bicykloch s kolegami z klubu v podstate čo najrýchlejšie domov. Išli sme cez Starý most, klasicky po cykloceste cez mesto a pri odbočke v podstate Križná, Blumenthal som sa rozhodol zabočiť doľava. Chodím tady posledných 20-25 rokov, keďže dlhodobo bývam v oblasti Račianskeho mýta, takže túto oblasť mám najazdenú, nie som začiatočník, to znamená, mám najazdených 500 000 kilometrov na bicykloch, takže väčšinou je to pre mňa nejaká rutina cesta z práce. Ešte chodievam cez Žilinsku, ale tam tiež v podstate sú nejaké kolaje, keď človek ide cez STUčku a kým sa dostane na ten cyklopruh pri MBSke, tak vlastne musí prejsť so pár kolají. Hej. Takže v zásade mi to v tejto situácii nepomohlo ísť cez tú Žilinsku. Tak som sa rozhodol aj vzhľadom na kvapky ísť cez Račianske mýto čo najkratšou cestou. Táto križovatka je dlhodobo nebezpečná, takže toto má na starosti magistrát alebo správca teda tejto komunikácie, ktorý vymyslel túto situáciu, ktorá sa na tejto križovatke deje. Jednoducho opíšem, spájajú sa tam dve cyklocesty, spájajú sa tam v podstate a odpájajú trasy električiek, chodia tam autobusy, ľudia z električiek autobusov vystupujú, do toho chodia auta, pripájajú sa auta z vazovovej, dlhodobo tam je nejaká špička, takže aj keď sa človek chce pripojiť či s autom, tak riskuje rôzne nepríjemné situácie, všade sú chodci, sú tam rôzne prechody. No a na moje zistenie som zistil, že aj tá infraštruktúra, ktorá je na Zemi, sa nám za tých 25 rokov viac a viac rozpadáva, to znamená je nebezpečnejšia, lebo miesto kolají, ktoré sú skryté pod asfaltom, tak máme kolaje oceľové konštrukcie, ktoré trčia nad asfalt, hej, ale to som samozrejme zistil až v prípade, nechodím bežne skúmať mestskú infraštruktúru, v akom je stave, ale v podstate ten aktuálny stav je ako keby na stavbe, hej. To znamená, na stavbe vám trčia baziaké oceľové konštrukcie, je tam nejaké BOZP, musíte to označiť, není to povolené bežným osobám, lenže toto je vlastne frekventovaná bežná križovatka v Bratislave, ktorá vôbec nie je označená, vôbec nikto neinformuje o tomto stave a vlastne je tam napísaná aj cyklocesta pripájajúca sa z Vázovovej, čo je šialenstvo. Takže pre ľudí, ktorí sa pohybujú na bicykloch cez mesto, tak je to úplne peklo. Ale aj pre tých chodcov, lebo na tomto môže sa v podstate potknúť, šmyknúť kdokoľvek. Hej. No a poďme k tej situácii, takže som si štandardne spomalil, keďže auta, chodci, električky, všetko. Úplne štandardne z boku som naskočil na kolaj, ako chcem prejsť a miesto toho, aby som ju prešiel, zrazu ma niečo šmyklo, to znamená, bol som na zemi a nie štandardným spôsobom, kde človek keď padne na bicykli, tak sa mu trošku otrhajú gate z boku. Asfalt vlastne ich roztrhá pri tom páde, padne človek na koleno, na lakeť, tak si ho oškve, to sa mi stalo aj teraz, samozrejme, tak mám akože nejaký škrabanec akože na kolene a na lakti. To je úplne v pohode, človek normálne vstane, ide ďalej, za 2 dní bicykluje, ako keby sa nič nestalo, však oškrenina není akože nič nezvyčajné. Na tejto križovatke som už takto aj pádol, to znamená, padol som, postavil som sa, išiel som ďalej, trošku som bol narazený a
nič sa nestalo. Ale teraz pre mňa nová situácia, keď človek padne na trčiacu oceľovú koľaj, ktorá je úzka, rovno kosťou, tak tá kosť sa zlomí, tým nohaviciam nič nebolo, na tým není ani škrabanček. Na bicykli je oškrtá nejaký šrobík z boku, čo v podstate mám na odopínanie kolesa. Takže nič zásadné a sa ani bicyklu nestalo, ani cyklonohaviciam sa nič nestalo, ani dres není doškrkaný. Jediné, čo je narazené, je koleno, trošku lakeť a zlomená stehenná kosť. Takže toto ma aktuálne straší najviac, že človek v podstate kvôli zanedbanej mestskej infraštruktúre, ktorú ani priebežne nikto nekontroluje, nikto ju nerieši, nikto sa o ňu nestará, nezaujíma, ale hlavne, že sú asi na to teda platení ľudia, tak vlastne spôsobila to, že som tam zostal ležať, ešte som zavádzal električke, takže s nejakou pomocou nejakých okolujúcich, ktorí ma dávali z tej kolajovej trase ako keby bokom, hej. A keď som nevedel ako keby 5 minút stať, tak som pochopil, že teda asi je to niečo vážnejšie a treba zavolať ambulanciu, sanitku a dostať sa do nemocnice, hej. Nejaká pani, čo doktorka je, tak toto hneď identifikovala. Samozrejme, ja som sa ešte pokúšal pár minút stáčať, nič ma v zásade nebolelo, tak som nevedel ani čo mi je. Tak som myslel, že to je len nejaké zaseknuté, narazené a už mám skúsenosti s nejakou zlomeninou na druhej nohe stehna, takže ako keby vedel som, že by to mala byť veľká bolesť, ktorá by ma úplne paralizovala a toto sa nestalo. To znamená, stále som to nejak ešte každých pár minút dúfal, že teda sa nejak dám dokopy, pôjdem domov a potom to pozriem. Ale nestalo sa tak, lebo už pri tom presúvaní z kolaje na bok vlastne to začalo byť bolestivé, keď ma iní ľudia začali prenášať. Takže vlastne, alebo sa ten stav pri tom prenášaní ešte trošku asi zhoršil. No každopádne takto začalo to, že ležím na chodníku v podstate, volám niekoho na odvoz bicykla, prišla mama, manželke s dieťaťom, hej, tak že teda asi niečo sa stalo vážnejšie, že treba ísť do nemocnice a potom sa uvidí po rentgene, že čo to vlastne reálne je. Takže v takej neistote som tam ležal v podstate v dáždi vedľa električkovej kolaje cca hodinu. Takže potom prišli sanitáci a to si povieme v tej ďalšej časti.